zadanie číslo 18 pri prvej úlohe je potrebné zhodnotiť lesnatú územia Slovenska s ostatnými štátmi Európy. Čo sa týka lesnatosti, tak rozloha lesov predstavuje 41% z celkovej rozlohy. Vašou úlohou je zohľadniť a porovnať jednotlivé štáty Európy a povedať, či to je dostatočné množstvo, alebo či to nie je dostatočné množstvo z hľadiska rozlohy. Z týchto 41%, keď zoberieme, tak 70% sú hospodárske lesy, z pravidla sa využívajú na ťažbu dreva. Potom sú ochranné lesy, to je 17%, tie sa využívajú, buď majú nejaký ekologický význam, alebo v podstate slúžia, napríklad majú vodohospodárskú funkciu, čiže zabraňujú v smere vody, aby rýchlo odišla z pohorí. Ďalšie sú lesy osobitého určenia, tie tvoria cca 13%. Z hľadiska zloženia najviac rozšírený je buk, smrek, dúb, potom borovica, jedla a hrab. Z hľadiska toho zloženia súčasného lesa tak mal vplyv človek, a to z toho dôvodu, že tie pôvodné listnaté lesy, ktoré tu na území Slovenska boli, tak boli vykočované za účelom získania buď ornej pôdy, alebo keď bola valaská kolonizácia, tak za účelom získania pastvín. Tak z toho dôvodu sa aj tá horná hranica lesa v niektorých oblastiach upravila. A z hľadiska tejto otázky je dôležité porovnanie uviesť oblasti, ktoré sú najviac postihnuté ľudskou činnosťou, prípadne nejakými prírodnými katastrofami, ako bolo v Tatrách v roku 2004. Tam dokonca vznikli také dva tábory, kde jeden tábor je za to, aby to kalamitné drevo bolo odvážané, druhý tábor je za to, aby to kalamitné drevo tam ostalo. Čiže táto posledná časť charakterizovať dôsledky činnosti človeka pre súčasnosť a budúcnosť je v rámci diskusie k tejto otázke. Druhá časť tohto zadania sa zaoberá západnou Európou z hľadiska hospodárstva. Západná Európa patrí medzi najvyspelejšie oblasti v rámci Európy. A z tohto dôvodu je potrebné zase si upresniť, ktoré štáty sa nachádzajú v západnej Európe, ktorá časť hospodárstva je dominantná pre nich. A tým pádom vyčleniť znaky, ktoré majú spoločné v rámci štátu západnej Európy a ktoré sú zase rozdielne znaky, či už v rámci hospodárstva alebo v rámci prírodných podmienok.